Vážené Slovenky, vážení Slováci, drahí Žilinčania a poskutov našej vlasti. Chcel by som vás vítať na dnešných oslavách 132. výročia narodenia generála Milana Rastislava Štefánika a musím podotknúť, že sú to celonárodné oslavy a jediné slovenské hnutie obrody si ako to pripomenulo dnešný významný deň. Takže dnes by som chcel povedať a zdôrazniť, čo urobila z Milana Rastislava Štefánika, z toho chudobného chlapca z Košarisk, tým celosvetovo uznávaným a významným astronómom, diplomatom, tým generálom. Bola to jeho odhodlanosť, vytrvalosť a pevná vôľa dosiahnuť cieľ bez toho, aby sa podával prekážkam. Pevná vôľa zmeniť veci k lepšiemu. Ono to nikdy nie je vo svaloch, nikdy. Je to v mysli a v srdci. Keď som čítal jednu knihu s jeho životopisom od Jana Juričku, mal som pocit, ako keby som čítal dobrodružný román. No román to nebol, bol to skutočný život. Skutočný život nášho hrdinu. Zo životopisu sme mohli počuť, že život generála Štefánika bol plný lásky k slovenskému národu a tiež plný panslavizmu. Sám odsúva bez toho, aby ho niekto požiadal, hneď na začiatku vojny narukoval na srbský front, kde vlastne začal aj svoju leteckú kariéru, aby pomohol svojim srbským bratom, našim srbským bratom. A takisto je podobne s československými legiami v Rusku v boji proti bolševickému zlu po boku admirála Kolčaka. Dnes tu môžeme vidieť aj starú ruskú imperiálnu vlajku, ktorá je tu vlastne na znak nášho rusko-slovenského bratstva, ale tiež aj bratstva k ostatným slovanským národom. A teraz, čo by sme si mali zobrať zo života generála Štefánika do srdca a riadiť sa tým. Generál Štefánik povedal, kto si myslí, že mu slobodu vybojujú druhý, ten sám je nie je hoden. I keď teraz nečelíme takému boju o slobodu, ako začal z uhorského žalára, no podstatné na tomto výroku je, že generál Štefánik nás vyzýva k tomu, aby sme nesedeli a čakali, že naše okolie, vlast, svet sa zmení bez našeho pričinenia. Že to urobí niekto za nás. Nie. My musíme byť tým prvým činiteľom. Lebo za mňa, ani za teba ten život nikto iný žiť nebude. Je to tvoj život, tak ho využi naplno. Využi ho v prospech svojho národa. Keď nastanú prekážky, ktorí budú určite tisíce, tak si musíme povedať, ja sa prebijem, lebo sa prebiť chcem. To isté povedal generál Štefánik. A keď si toto povieme, tak nás na našej ceste za cieľom nič nezastaví. Lebo ako opäť povedal, pre ľudí pevného predsavzatia nie je možnosti. A keď si všetky tieto výroky generála Štefánika osvojíme, tak dosiahneme nielen tie ciele v našom osobnom živote, ale aj tie naše ciele spoločné. Generál Štefánik nám je toho príkladom. Čest a sláva, generál. Slováci, Slovenky, dámy, páni, Žilinčania. Dnes sme sa tu zišli, pretože dnes je veľký deň. Dnes oslavujeme výročie narodenia jedného z najväčších synov nášho národa. Oslavujeme výročie narodenia muža, ktorý navždy vstúpil do slovenských národných dejín. Oslavujeme meno, ktoré sa zapísalo zlatými písmenami na tabulu dejateľov našej vlasti. Oslavujeme človeka, ktorého životná púť je hodná nasledovania. Oslavujeme muža, ktorý svojou prácou, zápalom, obetou a nasadením prežil neskutočné veci. Dovolím si povedať, prežil toľko vecí, čo možno tisíc jeho súčasníkov neprežilo. Oslavujeme generála Milana Rastislava Štefánika. Kto to bol Milan Rastislav Štefánik? Podľa Čechoslovakistov to bol Čechoslovakista. Podľa svetoobčanov to bol Európan. Podľa slobodomurárov to bol slobodomurár. Nech si hovorí, kto chce, čo chce. Štefánik bol Slovák, pretože povedal,
Som Slovák telom i dušou. Neznám lásky polovičatej. Preto bol, je a navždy zostane Slovák. Nech hovorí, kto chce, čo chce. 21. júla 1880 sa začala životná púť nášho velikána. Životná púť plná nasadenia, odhodlania, pevnej vôle. Životná púť, ktorá môže byť príkladom aj pre dnešnú generáciu mladých Slovákov. Môže a musí. V máji roku 1919 Milan Rastislav Štefánik vybojoval svoju slobodu. Navždy vstúpil do našich dejín. A tak ako on, aj my, na konci našej cesty musíme získať našu slobodu, musíme urobiť všetko, čo je v našich silách pre Slovensko, pre našu vlasť. Pretože na konci našej cesty, na konci cesty každého jedného z nás nebude podstatné to, kto má koľko aut, kto má koľko mobilov, kto má ako hrubú peňaženku. Na konci našej cesty bude podstatné iba jedno, čo sme urobili pre národ a pre Slovensko. A vtedy sa budeme môcť každému pozrieť priamo do očí. To sme my, Slovenské hnutie obrody. Česť a sláva Štefánik. Ďakujeme predsedovi Slovenského hnutia obrody, pánovi magistrovi Robertovi Švecovi. A ďalej poprosím o ďalšiu pesničku, nejakú ľudovú, slovenskú, národnú. Ďakujem.